Celkom blízko. Konečne sa to podarí. Už cítim šmak toho želania. A vieš, čo mi pripomína? Koláče? Hej! Kde sú koláče? Kde sú koláče? My sme zjedli všetky koláče! To bude super! Hej! Kukni na nás! Ozajský zločinecký syndikát! Žiadny zločinecký syndikát, drahý, ale ozajstná zločinecká família. Nemám pravdu, Zlatka? Zlatka! Čo? Kúkaj! Tá mapa nejakú blbne! Čo si spravila? Daj to sem! Hej! Ne. Zlatka, zubine! Ty sa vlámeš? Ja odnášam. Mapu nesiem ja. Pochopil? Zaostri zrak, nájsť želanie sa snaž. To, čo hľadáš, rovno pred očami máš. To sú sprostosti. Čo tým chcú povedať? Rovno pred očami. To vyzerá jak naša chalúbka. Myslíš, že naša chalúbka je uprostred temného lesa? Macko, to chce okúsiť čuchom. Niečo sa varí. Né. Neotvárajte dvere! Sme doma! Ahoj, dvere. Nechoďte! Len tam na chvíľu nakukneme. Ahoj, stoličky. Čo tak si dať šlofíka? Ahoj, medík. Môj starý kamarát, chýbal si mi tak. Kukni, Zlatka, kaša. Pripravená tak, ako to máš rada. Môže sa aj rozdrapiť, chutiť nebude. Prestaňte! Vy všetci! Možno sa nám naše želanie splnilo. Dosť! Nie je to splnené želanie, ale prekážka. Ten les sa s nami zahráva. Nie je to skutočné. Nič z toho. Kniha rozprávok. Tvoja obľúbená kniha. Kúkala si sa na ňu celé hodiny. Porque